OK, čaute priatelia, moje meno je Askel, vítam vás pri dnešnom ďalšom videjku, ktoré bude niečo podobné ako progres, ale nie je tak úplný progres, ale niečo v tom zmysle. Keďže som v poslednej dobe začal byť trošičku aktívnejší s TikTokom, hlavne na YouTube, že som skúšal nejaké tie TikTok liveky, tak som sa rozhodol, že by som mohol trošku skúsiť pridávať nejaké videá na TikTok. Tak som si povedal, že by som mohol spraviť 7-dňový progres v TikToku. Že ako veľmi sa mi podarí proste vybustiť si svoj TikTok za pouhých 7 dní. To znamená, že od tohto momentu začínam poriadny challenge, kde budem pridávať 2 videá denne na TikTok a budem sa pokúšať chytiť nejaký ten trend a nazbierať čo najviac followerov, čo najviac lajkov a zistíme, že ako to vlastne celé funguje, alebo možno ani nefunguje. Tento koncept videa som nevidel nikde na Slovensku, Česku, takže dúfam, že to podporíte poriadnym lajkom a možno si spravíme nejakú pár číslo 2. Jo, takže aktuálne môj TikTok vyzerá nejak tak, že mám tam 11 800 followerov, 70 000 lajkov. Musím povedať, že nebudem nikde to zdieľať na žiadnych svojich sociálnych sieťach, ani na Instagrame, na Facebooku, na YouTube, nikde. A nikde nebude ani hashtag Askola, nebude tam hashtag YouTuber alebo nič v tomto zmysle. Budem tam pôsobiť proste ako klasický bežný človek. Jo, v neposlednom rade by som vás rád upozornil na to, že ak do konca mája získame 100 000 odoberateľov, tak dám do giveaway moju kolobežku. Takúto naloženú crisp kolobežku, ktorú som používal v progresoch. A ako novinku som sa rozhodol, že výherca si budem môcť vybrať medzi kolobežkou alebo skateom, ktorý tiež mám. Takže ak náhodou nebude chceť kolobežku, bude si môcť vybrať skate. Takže buď skate alebo kolobežku. Do konca mája 100 000 odberateľov, poďme na to, dajte tam poriadny odber. Ja som sa natočil absolútne prvý TikTok, ktorý si teraz musím dať nejakým spôsobom dokopy v kompe, v premiérku, lebo neviem, jak sa to robí na mobile. No a idem to rovno potom postnúť. Teraz to jednoducho postnem a večer postnem ďalší TikTok a uvidíme, že čo to dneska vôbec spraví. Som mega zvedavý. Jo, takže prvý TikTok je pridaný a ja som zvedavý, že ako do večera to video bude vyzerať. Či tam budú vôbec nejaké views alebo nie. Jo ľudia, takže máme tu druhý deň, je konkrétne ráno. Ja som včera ešte na TikTok postol to video jedno, ktoré som vlastne zostrihal zo svojho videa, kde som robil taký ten lifehack, kde viete si spraviť dym, jak keby s prstou, pomocou zápalkového škrkátka. Dnes by som mal pravdepodobne teda ďalšie dva TikToky. Dosť rozmýšľam ale nad tým, že či je správne postovať viac ako dva posty na TikTok, pretože TikTok to môže brať ako nejaké spamovanie a každopádne na včerajšom TikToku som dal 12 800 views na tých prstoch, čo je podľa mňa dosť slabé, hej, je to really, really weak. Ale potom na tom ďalšom videu s tými prstami, kde som robil ten dým, tam som dosiahal 26 000 views, čo je trošičku lepšie, ale stále si myslím, že to je dosť low, keďže tu mám niektoré videá, ktoré dosahujú 50 000, 100 000, 120 000. Je to taký možno priemer, že nejakých 20 000. A na to, že mám 12 000 followerov, je to myslím, že OK. Ešte podstatné, som zabudol spomenúť, že sme získali 400 followerov, čo je tiež dosť low. Uvidíme, ako to pôjde. Zatiaľ prešiel iba jeden deň, takže možno sa niečo chytí viac, možno sa niečo menej chytí. Ono ide podľa mňa hlavne o nejakú takú tú náhodu, možno trošku. Čo sa chytí a čo sa nechytí. Hej, svetlo, come on. Ja som si našiel dneska nejaký takýto challenge. Nejaký takýto challenge s rukou a s číslami a že proste musíte ukazovať podľa tohto. Ja neviem, aké to je staré, možno to je mega staré, možno to nie je staré. Ale má to 3 milióny lajkov a 48 000 komentárov, 32 000 zdieľaní. Relatívne by to mohlo fungovať. Vraj sa to tak ľahko nedá spraviť. Takže ja to idem vyskúšať, idem to posnúť a uvidíme, čo sa stane. Ok, takže ideme na to. 512403. TikTok som spravil, vyzeral to nejak takto. A ten TikTok som v podstate naschvál pokazil, pretože je tam o to, aby proste to bolo naschvál pokazené, aby tí ľudia to naozaj chceli skúsiť, že či to je fakt tak ťažké, že to proste nevieš spraviť. Dal som tam takýto text a dal som tam aj to číslo, nech to ľudia proste môžu hneď skúsiť s mojim videom, čo vlastne by mohlo pomôcť tomu, že ľudia si viackrát pozrú to video. Ľudia sa budú na to video pozerať, keď to budú skúšať s tými prstami, lebo tam budú mať napísané tie čísla. Idem to dať von. Včera sa stala jedna vec, ktorú ste videli, čo celkom nebolo úplne pozitívne, že sa takéto voľačo stalo, pretože fakt som nečakal, že niečo takéto sa práve s týmto videom môže stať. Aj keď som tam dával tú nohu, ako som si podvrtol, tak proste som na tým rozmýšľal, že možno by sa to mohlo stať, ale
povedal som si, že to vôbec nie je nič hrozné. Na TikToku bežne vidím nejaké nehody, jak proste nejaké psi na seba utočia, na seba, na ľudí alebo na hocičo, a to je všetko v pohode. Ale keď si niekto podvrtne členok proste pri športe, tak je to proste zrazu nevhodné alebo niečo. Ja som to video repostol samozrejme a dal som bez toho členku. Mám dve správy. Prvá správa je to, že video s tou kolobežkou práve toto, dosiahlo za odvečera, od nejakej asi 11. večer, čo je dosť neskorý čas na postovanie volačoho, dosiahlo 13,000 views. Čo je slabé, ale na to, že proste to bolo repostnuté o niekoľko hodín neskôr, tak je to relatívne OK, aj keď to je celé na hovno, čo už ja som bol strašne sklamaný z toho, ale nevadí. No. Druhá vec, čo sa stalo, je, že video, ktoré som robil toto, s touto rukou, tak to išlo úplne na hovno. 4000 views, to je slabé, úplne extrémne, aj sa k tomu nejdem vyjadrovať. Ale jedna veľmi pozitívna vec sa stala, že toto video, ktoré je vlastne iba zostrih z mojho videa s livehackmi, tak to získalo 106,000 views. Čo je, myslím si, že dosť v pohode na to, že mám v podstate 13,000 followov. Takže toto video zafungovalo, toto video sa chytilo. Ešte pevne verím, že aj video s kolobežkou sa nejakým spôsobom chytí, pretože všetky videá, kde robím nejaké takéto niečo so skateom, s BMX-kou alebo volačo, tak po nejakej chvíli sa to proste chytilo a išlo to ďalej a stúpalo to dosť často. A aktuálny stav followerov, čo máme, je 13,500. Čakal som, že to pôjde oveľa rýchlejšie. Dám jedno video teraz dneska ráno a dám druhé video, ktoré repostnem svoje úplne staré video, ktoré s týmto oličkom, ktoré tam už je a má tam 120,000 views. Takže skúsim to iba repostnúť, že čo sa stane, že či sa to chytí znova. Také isté jedno video, ktoré som pridával úplne ako prvé skoro. Ja im teraz spravím TikTok livehack, kde vlastne si dám vodu a dám si do toho škoricu a že vraj keď tam potopím prst a vyťahnem ho cez tú škoricu, tak ten prst by mal sa stále suchý. OK, TikTok som natočil a musím povedať, že tento TikTok lifehack fungoval z časti tak, že to vyzeralo ako na videu, všetko super, ale tam sa písalo, že prst ti ostane suchý. No, ten prst neostal suchý, bol proste mokrý, vlhký aj tak, takže toto by som v TikTok lifehackoch určite dal, že basty. A ja mám zaostrené na mobil, pekne. OK, môj TikTok je hotový, je postnutý a teraz ideme čakať, čo sa vlastne stane. Vyzerá to nejako takto. Uvidíme, že čo to spraví. Yes, ľudia, takže moje TikTok dni, alebo TikTok progress, alebo jak to mám povedať. Franky, ty čo máš tam vzadu? Takže ďalší deň teda pokračuje. Môžeš mi prestať fúkať do ucha? Ja som sa snažil si voľačo preštudovať o TikToku, o algoritmoch a o tom, že ako sa stať virálnym na TikToku. Samozrejme, to čo teraz poviem sa môže líšiť. Ja som si to študoval na viacerých článkoch a ďalších nejakých YouTubeových videách a týchto veciach, takže sa to môže ale líšiť. Čo som sa dozvedel, takže vraj nie je dobré dávať for you page alebo for you hashtag do TikToku, lebo Neviem prečo, ale že vraj to proste nie je dobré. Je strašne dobré robiť krátke videá. Ani nie, že 40 sekundové, ako som robil doteraz, aj keď nie som si tým úplne istý, pretože ak ty 40 sekúnd tam toho človeka udržíte, tak to je určite oveľa lepšie. A veľmi dobré je ešte aj, keď pridávate text do videa. Samozrejme, čím viac komentárov, čím viac lajkov, čím viac dielaní. To je absolútne jasná vec. Ja som sa dneska rozhodol spraviť jednu vec. Na TikToku bol jeden taký trend, neviem či to je ešte stále aktuálne, ale asi možno trošku, hej, lebo mi to občas vyskakuje, že ak pridáte tento song, ja vám ten song sem proste nemôžem dať, lebo proste copyright strike na YouTube a tieto veci, a nedáte žiaden popisok a nedáte žiadne hashtagy, proste iba tam tú hudbu a na tom videu že vraj nemusíte absolútne nič robiť, malo by to byť do nejakých 6-7 sekúnd, tak to video sa stane virálne. V podstate to súvisí s tým, čo som povedal, že rýchle video, nejaký ten text tam, aby bol a všetky proste ostatné tieto veci a žiadne hashtagy, fóry a blbosti. Takže toto som si ja natočil a dal som to na TikTok. Je to tam aktuálne 4 hodiny. Nejak takto to vyzerá proste. Je tam iba text, že žiadne hashtagy, žiaden popisok a že to stane virálne alebo niečo. 4 hodiny a má to viac ako 10,000 views a 1300 komentárov. Čo si myslím, že je dosť fajn na to, že som tam absolútne nič nepovedal a nič som nespravil, iba som pozrel do kamery. Takže si myslím, že toto celkom vychádza, uvidím, jak sa to bude správať ešte nasledujúce dni. Každopádne môj repost so skateom, čo bolo moje asi najviac videné video, som repostol a vôbec si nejde dobre. Má to nejak 4000 views a video so škoricou
si ide priam otrasne. To má nejakých 1300 views, čo je úplne hovno. Na mojom TikToku samozrejme idú najlepšie TikTok lifehacky, takže večer pridám zase zostrih s balónom a stojacou vodou, ktoré som robil tiež vo videu. Ja to prerábať proste nejdem, lebo to je zbytočné prerábať, keď som to už raz robil. Iba to proste postriham a znova to pasnem na TikTok a som zvedavý, ako sa to bude správať, pretože nedám tam hashtag for you, dám tam iba hashtag, že TikTok lifehack alebo niečo v tomto zmysle. Yo guys, takže máme tu ďalší deň. Čo si musíme povedať? Ja som akurát natočil jeden TikTok, ktorý pôjde večer, kde budem vlastne krájať do rytmu hudby banán. A je to celkom srandovné, takže tak si myslím, že by to mohlo relatívne ísť. No a predtým som natočil ešte s Frankim jednu vec. Ono to vyzerá nejak takto. Challenge. Whisper your dog's favorite word and record their reaction. Týračka. Išlo tam v podstate o to, že mal som nahrať svojho psa, keď mu poviem nejaké favorite slovo, akože potichu. Franky nepočuje potichu, tak som to musel povedať normálne. To video som dal ráno asi pred hodinou a ide dosť slabo. Nedal som tam ani žiadne hashtagy, ani nič proste a ide dosť slabo. Včera ráno som dal tento TikTok, kde vlastne to je o tom to, že keď použiješ tento song, nedáš žiadne hashtagy, nedáš nič proste, tak by to malo proste byť virálne a malo by to ísť. Jo, dosiahli sme tam okolo 101 komentárov a 2000 lajkov a má to 20 000 pozretí. Ja si myslím, že na to, že tam nie sú absolútne žiadne hashtagy a niečo, tak je to v pohode, ale nie je to virálne proste. Vôbec, akože možno to ešte vyletí, lebo je to iba jeden deň dozadu, ale nie je to vôbec virálne. Nie som si úplne istý, či tam dávať ten hashtag for you, alebo nedávať ten hashtag for you. Veľa ľudí tu v komentároch písalo, že si vo for you page a je tam toho akože dosť veľa, že ma tam našli. Ja akože reálne nechápem, kde to for you vlastne je. Teraz asi všetci smejete na mňa, ale neviem, kde to je. Neviem, kde to mám nájsť, alebo čo, iba možno, že hashtagy, alebo neviem, fakt neviem. Aktuálny počet followerov, čo máme, tak je 14 800 followerov a 108 000 lajkov, čo je akože fajn. Ja som si prezeral aj rôznych ľudí, čo sú na TikToku a akože majú častokrát oveľa viac followerov, jak ja, oveľa viac a majú proste úplne na hovno views. Alebo spamujú proste videa jedným za druhým a majú proste úplne na hovno views, majú tak 1000, 2000, 3000, takže ja si myslím, že tieto výsledky sú relatívne fajn asi. Najviac sa stále teším z toho, čo som s tými robil dým, pretože toto video dosiahlo 172 000, čo je dosť, podľa mňa akože dosť, fakt. Čiže toto bolo naozaj virálne. A pri tomto videu som použil lifehack for you, FIP a for you page hashtagy. A video je dlhé 40 sekúnd. Takže toto mi absolútne vyvracia to, čo som si naštudoval. Že krátke videá, žiadne hashtagy alebo málo hashtagov, žiadne for you. Takže neviem teraz, či mám dávať for you alebo nemám dávať for you. Chcel by som získať aspoň 20 000 followerov, keď už nie je 50. Toto idem postnúť večer, čekujte to. Neviem prečo, ale strašne sa mi páči to video. Dúfam, že to bude dobré aj zabavné pre ľudí a že to proste vyletí trošičku. Strašne sa mi tam páči, ako mi tam taký banán vyletel proste priamo do kamery skoro. Ja som včera netočil, proste ani dneska som už veľmi netočil. Dneska si spravím už akorát také vyhodnotenie, pretože mi to prišlo strašne rovnaké, že furt som tam riešil iba postovanie tejto blbosti a nebol som si úplne istý, či vás to úplne zaujíma alebo nie. Ešte ten piatok som postol video, kde som rezal banán. Toto video dosiahlo 23 600 views, čo čakal som oveľa viac od toho, pretože to video bolo quite funny. Tiež som tam použil for you a for you page. Takže ja si myslím, že nepoužívať for you hashtag je asi blbosť. Vychádza mi to zatiaľ takto podľa týchto mojich analytik. Potom som vydal video so sviečkou, kde som zapaloval sviečku pomocou dymu. To video išlo absolútne disgusting. To bolo už sobotu a sobotu som sa rozhodol pridať 3 príspevky. Myslím si, že je čím viac príspevkov dáte za jeden deň, tým lepšie. Ale aj tak by som sa držal možno nejakých 3-4 príspevkov. Toto je iba čisto, čo si ja myslím. Neviem, či to je real, nepoznám úplne ten algoritmus, ale možno to časom zistíme. Ďalšie video, ktoré som dal, bolo takéto. Dnes som vlastne robil duet s nejakým jedným random týpkom, ktorý sa snažil usmiať a získať 100, ale nezískal. Celkom virálny trend, ktorý ukazuje to, že čo ľudia v mojom veku už majú alebo robia, že majú deti, že majú svadbu, že sú starí proste a že majú celkom taký normálny život. A potom na záver je vlastne, čo robím ja, že rotočím videa na YouTube, tam som sa vytrel proste na kolobežke, ukazoval XXL Bounty a takéto. A toto video získalo 15 000 views, čo si myslím, že je relatívne fajn na to, že som to pridával proste večer o nejakej 9 až 10.
9. hodine večer. A dneska som nepridával už skoro nič, pretože som vedel, že to do videa nezmestím. Akurát som teraz pred chvíľkou pridal jeden príspevok, kde som repostol snickersku s cukrom, ale to budem pokračovať až po tomto videu. S týmto budem pozorovať, že ako funguje toto. A to je vlastne všetko, čo som doteraz pridal. Ak chcete vedieť teda final results, takže konečný za 7 dní progres máme 15 100 followov, čiže je tam nejaký ten progres, čiže nejakých 3000, 3500 až 4000 followov nám pribudlo, nám takmer 40 000 lajkov, čo je myslím, že dosť, ale úprimne sa priznám, že čakal som od toho oveľa viacej. Opak bol pravdou, ja mám pocit, že ten TikTok ma proste boostol na začiatku, dal mi taký poriadny boost a potom to išlo tak pomalinky dole, už to tak nejako utíchalo. Za celých v podstate 6 dní, nie 7 dní, získali 332 000 views. Jo, takže najlepšie video, ktoré tu mám, tak má 175 000 a je to toto s tým škrkátkom, ktoré si proste od druhého dňa celkom pekne išlo. Má 175 000 views, 27 000 lajkov, 119 komentárov, čo je dosť. Na druhej strane moje najmenej pozerané video je video s Frankym. Bohužiaľ je to tak. OK ľudia, si myslím, že to by mohlo byť teda všetko na toto videjko. Mňa toto video extrémne bavilo, bolo to fakt niečo iné. Dajte mi do komentárov, či by sme mohli spraviť pár číslo 2 a budem možno skúsať trochu iné triky na TikToku, aby sme trošku vyleteli. Takže určite napíšte OK TikTok do komentáru a tiež berte na okshop.sk, aby ste si uchmatli nejaký fajnový merch. OK merch. Jo, to by bolo teda všetko. Tak si teda priatelia, majte a čaude.